Už vôbec nepotrebuješ ďalší ranný rituál na to, aby si zvládol svoj deň lepšie. Potrebuješ len to, aby tvoj dých a bránica fungovali úplne normálne, boli synchronizované s celým svojim telom a fungovali takto každý deň. Dýchacia technika môže fungovať, lenže ak ju nerobíš pravidelne a dlhodobo, tak ti nebude fungovať nikdy. Vezmi si, že spravíš jednu dýchaciu techniku pred nejakým meetingom alebo dôležitým stretnutím. Áno, fungovať ti bude. Ale ak si dlhodobo v strese, dlhodobo aktivuješ sympatický nervový systém, tak nikdy nebudeš a nikdy sa nedostaneš z toho chronického stresu. Vždycky budeš v ňom. Nikdy nebudeš aktivovať viacej parasympatikus ako sympatikus. Vezmi si, že dýcháš 22 000 krát za deň. Spravíš si nejaké dýchacie cvičenie, kde budeš dýchať 90 krát správne. Koľko to je? Z 22 000. Veľmi, veľmi málo. Čiže ak celý deň dýcháš namiesto tých 90 krát, kedy dýcháš do bránice, ak celý deň dýcháš do hrudníka, dýcháš plitko a rýchlo, telo si myslí, že je stále v strese. To znamená horší spánok, horší fokus, zlé zvládanie stresu, vnútorná nervozita. Chceš to? Nemyslím si. Najlepšie je pre ľudí, ktorí povedia, ja nemám čas. Môžeš to robiť na začiatku každej hodiny, môžeš to robiť doma, môžeš to robiť v práci, môžeš to robiť popri šoférovaní. Len niektoré môžeš to robiť počas chôdze. Kedykoľvek a kdekoľvek. V autobuse je to úplne jedno. Môže to byť vždy a všade. Len treba chcieť. Automaticky tým začneš meniť to svoje telo. Začneš meniť svoj dých a začneš meniť svoju myseľ. Zmena dýchu a práce na svojom dýchu, tie výsledky uvidíš už v priebehu týždňov. Dokážeš meniť HRVčko, dokážeš meniť veľmi veľa vecí, ktoré sú v tvoj prospech. Vezmi si to tak, techniky sú nejako náplasť. Ale zmena toho vzorca, toho dýchového vzorca na ten správny je ako tá koža. Ako to, čo obaluje to celé to telo. Ako fascia. Ak je v poriadku, tak nepotrebuješ nič zlepšovať. Nepotrebuješ nič meniť, nepotrebuješ naprávať tú kožu. Mať 10 dýchacích alebo rôznych mentálnych alebo všetkých možných techník je niečo také, ako keby si mal doma posilku, bicykel, všetko možné a potom chodíš všade autom, všetkým vravíš, že čo vlastne pre seba robíš, že máš ešte terapiu červeným svetlom, ktorá je zavretá v kúte a čo z toho vlastne robíš? Nič. Takže vyber si jednu techniku, jednu vec. Jemné, pomalé a funkčné dýchanie. To, keď budeš robiť v priebehu dňa 15, 20, 30 minút celkovo, začneš meniť samého seba, zistíš, že nemáš brain fog, nestresuješ sa, máš lepší spánok, máš lepšiu produktivitu. A to je presne to, čo chceš. Čiže meníš to od toho základu. Tam, čo je ten koreň príčiny. Nemeníš to niekde hľaduje niekde preč. Sleduj môj profil, ak sa chceš dozvedieť viac, ak chceš využívať ako dých na zmenu mentálneho nastavenia, dých na produktivitu a výkon. A nielen ako nejaký núdzový nástroj.